Je streda 27. apríl, vitajte pri najnovších správach. Ruský Gazprom informoval, že odnes je zastavená dodávka ruského plynu do Bulharska aj do Poľska a podľa informácií agentúry Reuters dôvodom je absencia platby za plyn v rubľoch. Ruský prezident Putin žiadal, aby kupujúci z tzv. Nepriateľských krajín platili za plyn v rubľoch, čo Európska únia odmietla, lebo v zmluvách sú uvedené platby v eurách a žiadosť o platbu v rubľoch je porušením kontraktu. Čo sa týka srbská ministerka baníctva a energetiky Zorana Mihajlovičová, dnes povedala, že dodávka plynu v Srbsku zatiaľ prebieha nerušene a že naša krajina dostáva plyn z Bulharska. Dodala, že ministerstvo a vláda robia plány pre prípad mimoriadnych udalostí. Vysvetlila, že v prípade, ak by z tranzitnej krajiny Srbsko nedostalo dohodnuté množstvá plynu, sú dve možnosti. Využiť plyn z Banátskeho dvora, kde je zásobník, pričom zo srbskej časti by vystačili zásoby na 21 dní a z ruskej časti na 22 dní. A druhou možnosťou by bolo nahradiť plyn inými zdrojmi energie, napríklad naftou, alebo obmedziť zmluvu. Vyjadrila nádej, že s dodávkami plynu nenastane krízová situácia a že Bulhári neodoberú časť plynu, ktorý patrí našej krajine. Dnes sa začalo s vyplácaním po 10 000 dinárov pre zamestnaných v oblasti školstva, vzdelávania a výskumu. Ide o približne 130 000 zamestnancov, povedal minister financií Siniša Mali. Vysvetlil, že týmto krokom sa vláda nezadlžuje, pretože na štátnom účte je okolo 160 miliárd dinárov. Od 16. mája sa mladí vo veku od 16 do 29 rokov budú môcť prihlásiť o finančnú jednorázovú pomoc vo výške 100 eur. Na Belehradskom výstavisku dnes otvorili 46. medzinárodný veľtrh stavebníctva. Na otvorení bol prítomný aj minister stavebníctva Tomislav Momirovič, ktorý prízvukoval, že tento veľtrh je asi najvýznamnejším podujatím, na ktorom sa prezentuje ekonomický pokrok a rozvoj Srbska. Dodal, že sme prekonali dvojročné ťažké obdobie zapríčinené koronavírusom, počas ktorého stavebníctvo dokázalo čeliť výzvam a zároveň zabezpečilo nepretržitý prílev investícií. Poľnohospodárske stroje sú v týchto dňoch na poliach, kde sa urýchlene ukončuje jarná sejba a zároveň sa realizuje aj druhé prihnojovanie ozimín, pretože prichádza teplejšie obdobie, ktoré podporuje rozvoj rôznych chorôb na rastlinách. Pšenica je posiata v Staropazovskej obci na rozlohe 5800 hektárov, jačmeň na 1100 hektároch a kvôli suchšiemu obdobiu majú zatiaľ nižší vzrast, ale majú peknú zelenú farbu. V najbližšom období je potrebné urobiť ošetrenie fungicídmi a kombinovať ich s adekvátnymi herbicídmi, odporúča agronómka Mária Hricová z Delta Agrar. Na niektorých parcelách cukrovú repu chytila choroba tzv. Repina pipa. Veľkú škodu môžu narobiť aj poľné myši a škrečkovia, preto odborníci odporúčajú poľnohospodárom, aby pravidelne obchádzali parcely a kontrolovali stav, aby mohli včas reagovať. V divadelnej sále v Novej Pazove je zajtra na programe divadelné predstavenie autora Ľubomíra Simoviča s názvom Putujúce divadlo Šopaloviči v réžii Alexandra Baka. Táto hra už mala premiéru v Starej Pazove. V predstavení sa prepletajú divadlo s realitou, zahrajú si tu herci nie len z Novej a Starej Pazovy, ale aj z okolitého prostredia Staropazovskej obce. Začiatok je o 20. hodine a vstupné 300 dinárov. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny a Asociácia slovenských pedagógov za finančnej podpory Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí plánujú podporiť žiakov a profesorov, ktorí sa snažia udržiavať svoje tradície za účelom skvalitnenia vyučovania v slovenskej reči a zachovania národnej identity. Otvorený je projekt s názvom Moji slovenskí predkovia, v rámci ktorého žiaci, ktorí sa vzdelávajú v slovenčine, môžu na adresu Národnostnej rady odoslať svoj rodokmeň, ktorý dokazuje slovenský pôvod aspoň u jedného z rodičov. Môže ísť napríklad o plagát, prezentáciu alebo ľubovoľnú formu podľa fantázie. Komisia najkrajšie výtvory odmení peknými cenami. Termín uzávierky je 25. máj a všetky bližšie informácie získate na stránke Národnostnej rady rada.org.rs. Evanjelický farár Igor Feldy zverejnil na facebookovej stránke Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove, že veriaci, ktorí majú záujem pozrieť si celé nedeľné veľkonočné služby Božie, ktoré nahrávala RTV Vojvodina, môžu video nájsť na internete, keď naklikajú stránku www.rtv.rs odloženo gledanie,
emisije na slovačkom Boh náš je láska s dátumom 17. apríl. Na tomto linku sa nachádza relácia, kde sú nahraté celé služby Božie v trvaní 1 hodina 20 minút. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Golubinciach. Odstávka elektriny je naplánovaná od 9. do 13. hodiny a týka sa to ulic Putnička od Šimanovačke do konca ulice, Šimanovačka ulica od začiatku po číslo 10 a 17, Zanacka, Zore, Avakumovič, Sportská, Boračka, Petra Kočiča, Vodice a Svetosávska ulica. V predposlednom 21. kole hádzanárskej Arkus ligy včera večer v Indii sa stretli hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy a železničiarky z Indie. Aj napriek snahe našich hráčok nakoniec zvíťazili domáce železničiarky. Výsledok 25-28 v prospech Indie. V ďalšom kole, ktoré sa hrá už o 3 dni, Mladosť na svojom teréne privíta hráčky Medicinaru zo Šapca. Zajtra očakávame mierne ochladenie, teploty sa budú pohybovať od 8 do maximálnych 17 stupňov a podľa meteorológov by malo byť po celý deň oblačno, bez slnečných intervalov. Po obede okolo 17. hodiny môžeme očakávať slabší dážď. Mierny vietor zafúka zo severozápadu. A na záver ešte pohľad do vojvodinského meninového kalendára. Sú tam mená na písmeno J. Dnes Jaroslav, zajtra Jarmila. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia. Ďakujeme za pozornosť.